ktorej si dobije nejaké to zariadenie, ale samozrejme nabíjajú aj v tieni. Solárny panel má, si proste jednoducho svieti, alebo ja používam ešte parakord. Čakám koľko v tom slnku, keď sa to odráža, nie je nič. Inú by to bolo 14. Solárny panel, ja si myslím, že seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcrafta. Ja som dneska v prírode a dneska si spravíme také videjko na takú tému, ako si nejako vyrábať tú energiu na cestách, či už ste niekde v prírode, alebo proste sa vyberete niekde tam, kde nemáte prístup k elektrickej energii a ako takúto vec riešiť. Takže ja väčšinou takto v prírode, keď človek potrebuje, ja hlavne keď je človek nejaký na taký kratší pobyt, tak mu stačí aj nejaká táto powerbanka, z ktorej si dobije nejaké to zariadenie, ale aj to samozrejme sa potom vyminie, aj tú powerbanku treba potom dobiť a ja to riešim takýmito solárnymi panelmi, takúto nabíjačku so solárnymi panelmi. Nebudeme sa teraz venovať nejakej konkrétnej značke, lebo na trhu nájdete rôzne, záleží samozrejme od výkonu, potom samozrejme od kvality a od toho sa samozrejme aj odvíja tá cena. Takže toto nie je nejaká drahá, ale úplne stačí. Má to
vlastne však to si potom ukážeme, povieme si nejaké veci. Je to takéto malinká sranda. To si potom otvoríme, čo to obsahuje, lebo je to dobrá vec, keď človek fakt potrebuje si vyrobiť, dobiť nejaké veci v tej prírode, hlavne pri nejakom tom dlhšom pobyte v prírode, pochode a mať vybitý telefón niekde, keď ste sám, tak to nie je boh vie čo. A ja hlavne to používam, lebo keď človek natáča tí videá, tak samozrejme míňa aj veľa energie tuto elektrickej z tých zariadení a potrebujem si to nejako dobiť, aby som mohol natáčať, tak takáto vecička mi na to úplne poslúži a zabezpečí nám nejaké tu, aby sme si mohli vyrobiť tú elektrickú energiu, dobiť zariadenia takto, kde nie je prístup elektrike. Takže ak vás také niečo zaujíma, tak si isto pozrite toto video. Na tých úvodných záberoch ste mohli vidieť, ako vyzerá takýto solárny panel. Je pekne úplne takto, keď sa poskladá, je takýto maličký. Nemá to žiadne veľké rozmery. Keď sa rozloží, tak nejako má okolo 87 cm. To záleží od toho, tento hovorím, aký si kúpite. Majú niektoré viacej tých panelov, niektoré menej. Samozrejme všetko záleží od tej ceny a od toho výkonu. Môžeme si ho rozložiť. Takže takto vyzerá. Máme tu 3 tie panely. Tu máme karabínky. Ako ste videli, sa to dá uchytiť na batoh, aby sme mohli to nabíjať aj počas cesty. Ešte aj zo spodku sa môže uchytiť, aby ste, samozrejme je dôležité, najlepšie, tento samozrejme nabíjajú aj v tieni, ale najlepší výkon sa samozrejme podáva, keď sa to otočí na priamom slnku a smerom aby sme to mali k slniečku, aby sme čo najviac z tých lúčov zachytávali. Tu máme potom takúto kapsičku, kde samozrejme normálne sa ukážem vám aj zbližšia záber, kde si dáme potom, tuto zrovna máme na 2 USB mikro, títo klasické USBčka, kde si pichnete a tie zariadenie sa vám bude nabíjať. A tu si môžeme dať tú elektroniku. Ono je dobré, toto panel musí byť najlepšie na slniečku, ale zase elektronika nie je dobré, ktorá sa budeme nabíjať, aby sa nám neprehrievala. To poznám sám. Keď človek natáča vo vysokých teplotách, tak koľko razy sa mi telefón už vypne, nedá sa natáčať, lebo sa prehreje. Takže najlepšie nejako potom si ho ešte prikryť niečím, keby sme to mali na batohu, aby nám tam nepražilo na tú elektroniku to slniečko. A ja to najčastejšie riešim, že si proste mám vždycky powerbanky a nabíjam si tie powerbanky. Počas cesty sa mi to nabíja a potom si s powerbankou nabíjam ďalšie to zariadenie. Takže to je výhoda. Aj takto sa to dá robiť. A samotný, tento zrovna váži okolo 830 gramov, čiže necelé kilo a ozaj zmestíte ho pekne do batohu, takto keď si ho poskladáte, tento solárny panel, a je to super vec, že si takto človek môže vyrobiť nejakú tú elektrickú energiu a dobiť svoje zariadenie, dá sa povedať, len zo slniečka, takže to je paráda. Ako som spomínal, sú rôzne druhy, rôzne značky, rôzne ceny týchto solárnych nabíjačiek, solárnych panelov. Závisí od výkonu. Tento Joyetech má, čo mám tuto, ten má, sa mi zdá 22, výkon 22 W, sú rôzne
80, stovky samozrejme. Potom majú aj viacej tých panelov, keď sú silnejšie, väčšia cena. Zas tam je zase aj o čosi ťažšia váha a keď je viacej tých panelov, ale zase silnejší výkon, že vám to rýchlejšie to ponabíja, takže to si človek musí uvážiť, do čoho chce ísť. Nie na to moje nabíjanie na cestách úplne stačí takýto malinký. Viete, sú aj také, čo som videl, aj títo powerbanky s tými, že má takú malá solárny panel má na tá powerbanka, ale to je strašne slabý výkon. To vám to, keď niečo by ste s tým nabili na ten solárny, to by som ani nedoporučoval. Lepšie už nejaký takýto normálny s väčšími tými panelmi a nie tí powerbanky s tým solárnym malým panelom. To je strašne nič moc, to kým by ste niečo nabili, tak to sa neoplatí, ale na cestách by som už niečo takéto niečo doporučil. A už od výkonu a od značky to už človek si musí uvážiť, koľko chce investovať, ale mne takto úplne stačí. A pôjdeme si ešte ukázať toto, jak to nabíja, potom sa presunieme niekde na slniečko, lebo nechce sa mi byť stále na takomto teple. Takže tuto vidíme, tu mám v tejto máme dva tieto USB porty, kde si proste jednoducho napojím nejaký ten kábel a môžem už pripojiť to zariadenie. Tuto nie sme na priamom slniečku, ale panel máme rozložený, potom si pôjdeme na priame slniečko, môžeme si to aj, mám také, čo ukazuje aj percentá, takú nabíjačku, že môžeme si to odstopovať, že ako takýto napriamo. Hovorím, že čím lepší, takto najlepšie by to malo byť úplne natočené na to slniečko a vtedy to má najlepší výkon. V lete samozrejme je to vždycky lepšie, lebo to slniečko je lepšie ako niekde v zime, ale aj v zime samozrejme aj v tieni, ale potom sa stráca. To sme to napojili a toto by nám to malo ukazovať. Skúsime foťák, že to nabíja. Neviem, či je to vidno na kamere, ale vidíte, že nabíja. Svieti. A takto by sme si to odložili a nechali samozrejme nabíjať, ale ja to riešim takto, nabíjam si powerbanky a to nemusím riešiť, či je nabité, powerbanka sa nabíja a z tej powerbanky si nabíjam ďalšie zariadenia, tak mi to príde rozumnejšie. Teraz slniečko zašlo, síce uvidíme, čo to bude robiť, či nám to zasvieti, ale vidíte, nabíja, máme to na 80. A hovorím, teraz sme v lese a slniečko nám zhaslo, mali by sme sa skúsiť presunúť na priame slniečko, lebo nie je dobré, keď tam niečo tieni, túto stromy tienia. Hovorím, preto najlepšie na priamom niekde na lúke, kde proste tí lúče nič im nebráni, aby to zachytával tento panel.
A tu si môžem ukázať, ako si ho jednoducho aj pripnúť na batoh alebo niekde, no, či chcete počas cesty si to nabíjať, alebo tu máme túto, si dám sem takto. Môžete si buď tými karabínkami to niekde popripínať, alebo ja používam ešte paracord. Takto. Dám si ako potrebujem a tu zozadu si ho už niekde uviažete ako potrebujete. Samozrejme aj tuto dole súčie sa môžu ešte popripevňovať a nabíjať, aby to bolo smerom k slniečku a najlepšie. Teraz mám pod mrakom, takže to bude troška horšie, ale pôjdeme si vyskúšať, že za koľko minút sa nám podarí nabiť. Dobre, máme 80%, to je vlastne 10 000 táto powerbanka. Ja si spustím stopky a uvidíme, že teraz máme zamračené, je vlastne slniečko pod mrakom, ale však nabíja to a snáď vidia aj slniečko, aby sme vedeli približne, koľko sa nám nabilo. Takže máme tu 80%, je to 10 000 táto powerbanka a nabíjame. Uvidíme, koľko sa nám podarí tých percent nabiť a za aký čas, aby ste si to vedeli aspoň predstaviť. Kým nabíjame, ja si tu troška oddychnem. Samozrejme výhoda, keď to máte takto na batohu, že nemusíte samozrejme čakať a nabíjať, ale môžete behať tade a vlastne tá powerbanka by sa vám nabíjala a už potom si človek z tej powerbanky dobije čo chce. Asi to tu nechám nabíjať a pôjdem troška sa schovať niekde do chladočku, lebo je tu teplo, no. Keď ste na priamom slniečku, tak. Ale výhoda, vyrábam si svoju vlastnú energiu, ktorá je úplne zadarmo. A nie som na nič viazaný. Takže vyrobím si svoju energiu a hotovo. Dal som tam tú powerbanku a pomaličky nech sa nabíja. Tak ja čakám troška v tieni, relaxujem troška. Čakám koľko, už tu máme nejakých 16 minút, čo sa nabíja. Ako som spomínal, je to taká výhoda, že máte tu, si môžete vyrobiť aj doma. A ja aj doma vlastne, lebo ja si mám z toho takú radosť, keď si dám, čo ja viem, doma nabiť túto powerbanku do tohoto cez ten solárny panel a potom si dobijem vlastne, lebo som vlastne vyrobil si svoju vlastnú energiu zadarmo a môžem ju využiť aj doma, si dobiť telefón alebo také niečo. A tuto v prírode je to veľká výhoda, keď človek potrebuje, či už je to nejaká tá čelovka alebo proste čo sú rôzne veci na nabíjanie, nejaký lampáž elektrický. Pokiaľ nemáte na bat, tak si to proste dobijete
A hovorím, ja si nabíjam najradšej takto tú powerbanku väčšiu a nech sa mi to nabíja a cez to si potom nabijem cez tú powerbanku nejaké to zariadenie, lebo cez tú ide to tak rýchlejšie. Keď potom to zariadenie nabíjate cez powerbanku a nie priamo, lebo toto nemá taký výkon z toho slniečka, takže len tak je to také rýchlejšie a powerbanka nech sa vám po cestách nabíja koľko chce, takže to je paráda. A je to jedna z tých možností takto ako si vyrábať tú energiu. Samozrejme, ako som spomínal, sú s rôznymi výkonmi. Záleží od človeka, koľko chce do toho investovať. Ale na takéto pohodové nabíjanie to úplne stačí. Takže nie je to dobre vidno, ale svieti tu slniečko, za chvíľku nám ubehne pol hodina. Takže pôjdeme pozrieť, koľko sa nám nabilo. Som sa presunul túto troška do tieňa, lebo tam na tom slnku, keď sa to odráža, nie je nič vidno. Takže mali sme 80 a za pol hodinu máme 87 a toto je 10 000. Takže priatelia, za pol hodinu dáme si také okienko teda matematiky. Sa nám, toto má výkon zrovna 22 W. Samozrejme sú aj o mnoho silnejšie, aj drahšie, ale toto je taká, dá sa povedať, tá nižšia cenová kategória, taký kompromis a podľa mňa to, neviem, či som tedy dával za ňu okolo 70 €, keď som ho dávnejšie kupoval, ale teraz už sa dá kúpiť, neviem, ako kde, okolo 60 €, 70. Takže za pol hodinu sa nám tejto powerbanky, ktorá má kapacitu 10 000, podarilo nabiť 7%. Čiže za hodinu by to bolo 14% z 10 000. Takže môj telefón, dajme tomu, má kapacitu batérie, tam má 5000. Čiže by to bolo dvakrát toľko. Čiže taký normálny telefón, to by bolo za hodinu 14 10 000, čiže 2x 28% by sa nám teda za telefónu z obyčajného, dajme tomu, čo má môj takých 5000 kapacitu, podarilo nabiť 28%. Dobre. Keď to zaokrúhlíme, tak by to bolo 30. Takže cca. Samozrejme všetko záleží od toho, aké sú tie podmienky. Samozrejme, keby bolo zas pod mrakom, že tu sme niekde, slniečko je pod mrakom, tak sa nám toľko nepodarí. Keby bolo nejaké chladnejšie počasie v zimnom období, tak by to tiež asi neišlo tak hladko úplne. Ale ja si myslím, že za tú cenu skoro 30% batérie za hodinu, keby sa nám ten telefón nabije, takže je to úplne super, že sme si vyrobili. A preto hovorím, ja používam powerbanku, tu si ponabíjam koľko treba a potom si nabíjam ostatné veci, takže ja som spokojný. Priatelia, tak ja som tuto už chládočku, lebo ako som spomínal, elektrické zariadenia nemajú radi, keď sa potom takto na slnku prehrievajú a potom sa vypína, mne sa vypína potom telefón z dôvodu prehriatia tohoto zariadenia. Preto keď si človek dobíja, tak je to dobre mať zakryté, lebo vtedy sa to dosť zohrieva, keď sa nabíja to zariadenie, aby sa niečo nestalo, takže treba si vždy v takýchto teplách tú techniku nejako chrániť. A my sme si dneska ukázali takýto solárny panel. Ja si myslím, že za hodinu, keď sa nám podarí tých 30% toho telefónu nabiť, že to je úplne skvelá vec, takto v prírode, kde človek nemá vôbec prístup k tej elektrickej energii.
A či len v prírode alebo niekde na cestách, keď ste už, aby ste niekde potrebovali mať prístup a dobiť si svoje zariadenie takéto. Ja si myslím, že je to dobrá vec. Budem rád, ak sa v komentároch podelíte o svoje skúsenosti, či používate takýto solárny panel a či v tom vidíte význam a či ste s tým spokojní, a rád vždy čítam takéto skúsenosti od druhých ľudí s rôznymi značkami a také. To je jedno. Takže priatelia, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak budem rád za like, za komentár. Kto nemá odberá, tak odberá. My sa vidíme potom na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.